Konečne som doma. Tak som sebe povedal raz jeden večer, keď som še vrácil zo svojich potulkoch a keďže aj Erža nebola doma, bo takže s kamarátkami iste trepala slamu, mal som rodinnú pohodu. Šednul som spokojne pred televízor, dávali akurát fotbal. Pivko pri nohe a čekám v nádeji, že daco uvidím. No, dopadlo to jak pred rokmi v škole na hodine chémii. Tedy učiteľ povedal, jak vidíte žiaci, nič nevidíte. A prečo nevidíte, to hneď uvidíte. Mal pravdu. Daco buchlo, trieda bola v momente v dyme a učiteľ skončil v špitaľu. Aj teraz som nekúkal ani minútu a daco buchlo. Asi dvere. Aj keď nesom poľovník, ľudze mojo, fučenie, a praskot gauča me za tote roky z istotu ubezpečil, že za mojím chrbtom nemám ranenoho medvedza, ale že prišla moja drahá Erža. Ešte dáš 2-3 minúty som kúkal, kým dofučela a spuštila. Ja še tu starám, ty beháš po javiskoch a raz prídeš domu a šedneš pred televízor. To by sme mali ľahké, keby som še aj ja dala k divadlu. Reku, Eržo, aj uvádzačky majú problém. Radšej so mnou pokúkaj kus fotbal. Popaď, páčiše mi to tá dzeviatka. Už 6 roky hrá v jedným dreše. Čo? To ani to té trenírky nemení. Asi som na ňu čudne kúknul, bo v momente do mne skočila. Co tak hlupo na mne kúkaš, jak baran? Nemám pravdu? Máš ovca moja. Zašla do kuchni a v hlave mi naraz začalo hučec jak strojovni. Pre Boha, to musíš teraz ten mixer zapnúť. Prilecela jak tigrica. To nie mixer, to ja s tobou ešte hutorím. Vypnul som televízor, bo videl som, že tak jak tedy na hodine chémii, aj dneška už nič neuvidím. Dobre povedal jeden múdry človek, že žena horší jak telefónny automat. Bo do automatu, kým meceš koruny, môžeš hutorec, keľo chceš. A žene dáš stálu výplatu a musíš buď ticho. Keď som líhal do posteli, ešte mi pripomenula, že vybavila s Piťom, že mi ráno pomôže jablúka poobierať. Celú noc ľalo jak z vedra. Stromy mokré, záhrada polná blata, ale nemal som odvahy povedať, že nejdem obierať jablúka. Radšej som še jej snažil zališkať. Navar fazuľu, dzivče mojo. Neexistuje, zrevala. Natrepeše a zaš príde sušiť, že pýta, či nám neuniká plyn. Išiel som radšej za Piťom. Jeho žena mi povedala, že Piťo nedoma a že asi zabudnul. A co reku, mu mozog mekne. Keby len mozog under. V zlosti še vám vracam domu, keď sme jedna pristavuje. Počúvajte, už som vás tak kde videla. Je to možné, reku, chodím tam často. Zobral som košar, vytrepem še na strom, keď tu mi vám noha ušla a tresk. Už som ležel jak žaba v blace. Eržu dobre neporažilo. V tých šatoch. To si še nemohol prezliec. Tak rýchlo som padal, že som nestačil. Ešte aj košuľu si potarhal. Aspoň še dostanem k novej. Nakoniec som to té jablúka poobíral a splnil som aj jej ďalšie želanie, že by som dajaké šumné navybíral pre sušedu. Keď som navybíral, skoro mi ich o hlavu otrepala. Toto sú šumné jablúka? Ty máš ale vkus. Celý život si nezná nič šumného vybrať. Keď na tebe kúkam, Eržo, tam máš pravdu.